Dnes sa dozviete, čo je zdravie jeho podstatu, ako ostať fit celý život. Čo nám poskytuje diagnostika ZITO a ako nám dokáže pomôcť? Kto som vlastne ja a prečo to robím? Ahojte priatelia, volám sa Michal Karner, som majiteľ stavebnej firmy, no zdravie je mojou vášňou už od 15 rokov. To kanále je zameraný na zdravie a všetky možnosti, ako vám viem pomôcť zlepšiť kvalitu života. Budeme tu rozoberať rôzne témy spojené s fyzickým aj duševným zdravím. V dnešnom videu sa budeme venovať tomu, čo vlastne zdravie znamená a ako vám diagnostika ZITO dokáže pomôcť pri zlepšení vášho zdravotného stavu. Poďme na to. Zdravie ako priorita. No, čo je zdravie? Zdravie by mala byť priorita každého človeka. No v dnešnom upolanom svete je viac než kedykoľvek predtým dôležité venovať pozornosť zdraviu. V tejto prezentácii sa pozrieme na to, ako môžeme udržať dlhodobé zdravie a ako nám skenovanie ZITO v tom môže pomôcť. Dôležitosť zdravia v našich životoch. No, povedzme si úprimne, bez zdravia človek môže mať miliardy, milióny, nepomôžu mu, dokým není človek zdravý. Preto by mal byť zdravie základ pre všetko, čo robíme. Bez dobrého zdravia ťažké plnohodnotne žiť, spracovať, udržiať si život. Dlhodobé zdravie nám umožňuje žiť plnohodnotný a šťastný život. Zdravie nám dáva silu a energiu na to, aby sme dosiahli naše ciele a uskutočnili si naše sny. Zdravie nám umožňuje starať sa o našich blízkych a budovať si pozitívne vzťahy. V prvom rade je to náš najväčší poklad. A to by si mal každý, si myslím, strážiť, ako dokáže. Ale povedzme si úprimne, väčšina ľudí na to kašle a rieši všetko až keď neskoro. Ktorý ovplyvňuje sa naše zdravie. No poprvé, samozrejme, genetika. Máme dedičné predispozície, to má každý z nás. S tým v podstate sa moc nedá robiť, ale dá sa pomôcť. Potom dôležité je životný štýl, strava, pohyb, spánok. To je tiež druhý najdôležitejší faktor názor zdravia. Potom prostredie a zdravotná starostlivosť. To už na každom, kde býva, či bývam pri Slovnafte alebo v Tatrách, to je tiež veľký rozdiel. A zdravotná starostlivosť, niekto nechodí k lekárovi jak v podstate celý život a ide až keď je veľmi neskoro. A preventívne prehliadky sú, si myslím, tiež veľmi dôležité, aspoň raz za rok, raz za 2 roky tam ísť. Princípy fungovania ľudského tela. Povedzme si niečo o ľudskom tele, ako funguje veľmi jednoduchosti. Poprvé sú to bunky, základné stavebné jednotky, potom je tkanivo, zoskupenie buniek s rovnakou funkciou, orgány, špecializované štruktúry sú z tkaniv, systémy zoskupenia orgánov, ktoré spolupracujú. Naše telo, ktoré musíme podporovať neustále, aby správne fungovalo. Čo je to skenovanie ZITO? Skenovanie ZITO je neinvazívny a bezbolestný test, ktorý analyzuje elektromagnetické pole ľudského tela a poskytuje informácie o jeho stave. Je to moderná technológia, ktorá umožňuje včasnú identifikáciu a sledovanie zdravotných problémov. V podstate je to veľmi jednoduchý prístroj, ktorý dokáže ovládať každý človek po preškolení. Ako funguje skenovanie? Skenovanie ZITO využíva technológiu biorezonancie. Vychádza z princípu, že každá bunka v našom tele má vlastnú elektromagnetickú vibráciu. Test analyzuje tieto vibrácie a porovnáva ich s referenčnými hodnotami, či im poskytuje obraz o stave tela. Výhody skenovania ZITO. Poprvé je to včasná diagnostika. Pomáha oddeliť problémy skôr, než sa prejavia. Čím skôr sa otestujeme, tým skôr vieme zistiť vlastne, kde je problém alebo čo predchádzať chorobám a rôznym problémom. Po druhé je to personalizovaný prístup. Poskytujeme informácie o individuálnych potrebách tela. Každé telo je odlišné, tak každý bude mať proste ten test úplne iný. A po tretie, bezbolestné a neinvazívne. Je to pohodlná a bezpečná metóda aj kľudne u vás doma. Odhalenie neviditeľných problémov. Skenovanie ZITO môžeme odhaliť aj skryté problémy, ktoré nie sú zrejmé bežnými metodami diagnostikovania. To umožňuje včasnú intervenciu a prevenciu vážnejších ochorení. Predtým, než začne niečo sa diať v tele, tak už to telo tú informáciu v tele má a vlastne ZITO dokáže túto informáciu zachytiť včas, než sa niečo stane v tom tele. Možnosti včasnej intervencie. Včasná intervencia je kľúč prevencii chronických ochorení. Skenovanie ZITO nám
pomôže identifikovať rizikové faktory a prijať preventívne opatrenia, ktoré zmenia riziko vzniku ochorení. Tomu chceme predchádzať, aby ľudia predchádzali všetkým ochoreniam, aké existujú. V podstate dá sa to, len to treba včas zachytiť. Zameranie sa na príčiny, nielen príznaky. Väčšina, keď chodíme bežne k doktorovi, sa zamerajú na príznaky a liečia sa vlastne farmaceutika liečia príznaky, hlavne príznaky. Ale my sa zameriame na príčiny, čo je tá príčina. Žije tam nejaký spúšťač a vlastne toto my riešime. Namiesto riešenia len symptómov sa skenovanie zajto zameriava na hlboké príčiny zdravotných problémov. To umožňuje efektívnejšiu a trvalejšiu liečbu. Individuálny prístup k zdraviu. Každý človek je individuálny a má jedinečné potreby. Preto skenovanie zajto umožňuje vytvoriť individuálny plán liečby a prevencie, ktorý zodpovedá špecifickým potrebám tela. To znamená, po oskenovaní vám tento prístroj vyhodnotí presne, čo vám chýba a navrhne rovno aj spôsob liečby pomocou produktov Life Prospect 100% bio. Sám ich to mám oskenované aj na mojej rodine a všetko funguje. Technológie pre lepšie zdravie. Skenovanie zajto je len jedným príkladom modernej technológie, ktorá nám pomáha v oblasti zdravia. Vďaka inováciám sa otvárajú nové možnosti pre prevenciu a liečbu chorôb. Není to iba o skenovaní, ale máme rôzne iné testy z krvi, moču, slín a možno čoskoro budú aj z hovienok, z bopiek. Rola modernej medicíny v prevencii. Moderná medicína nám ponúka širokú škálu preventívnych metód. Od pravidelných prehľadok až po vakcinácie môžeme znížiť riziko vzniku ochorení a udržiať si dlhodobé zdravie. To, jak som hovoril, keď človek chodí na tie prehliadky pravidelne aj k doktorovi, tak môže predísť chorobám. Ale túto technológiu aktuálne lekári nevyužívajú a možno raz bude, ale to možno bude u nás na Slovensku možno za 50 rokov také pravidelné. Prístupy k udržaniu dlhodobého zdravia. Na základ je zdravá strava. Samozrejme, konzumácia vyváženej stravy s dostatkom vitamínov a minerálov. Potom je to pravidelný pohyb. Pohyb to je základ žitia a bytia. Pravidelné cvičenie pre udržanie kondície a zlepšenia zdravia. Dostatok spánku, kvalitný spánok pre regeneráciu a obnovu tela. Manažment stresu. Stres je veľmi dôležitý faktor, lebo stres človeka v podstate zabíja. Preto sa naučite ovládať stresové situácie a udržiavať psychickú pohodu. Zmeny životného štýlu pre lepšie zdravie. Každý môže zmeniť životný štýl a preto životný štýl je kľúčový pre dlhodobé zdravie. Zdravá strava, pravidelný pohyb, dostatok spánku a zvládnutie stresu sú základné piliere zdravého života. Bez toho môžete mať akékoľvek produkty, ale bez týchto vecí váš život asi nebude nikdy úplne zdravý. Kľúčové zásady pre zdravý život. Venujte sa preventívnej starostlivosti. Dodržujte pravidelné prehliadky a nezanedbávajte prevenciu. Všímajte signály svojho tela, prípadne potreby vyhľadajte odbornú pomoc. A presne toto je tiež jedno z prehliadok ako u lekára. V podstate spoločnosť zajto a táto diagnostika je v podstate taká vyššia úroveň prehliadky u lekára, lebo lekár vám tieto informácie nepodá. Význam duševnej zdravia a pohody. Duševné zdravie, tak ako fyzické a psychické zdravie, je rovnako dôležité ako fyzické zdravie. Duševná pohoda nám pomáha zvládať stres, budovať zdravé vzťahy a žiť šťastný život. Taktiež tento skener vám ukáže aj duševné zdravie. Čo sa týka duchovna, vám to vyhodnotí, v akej ste kondícii. Integrácia fyzického a duševného zdravia. Fyzická aktivita, zdravá strava a kvalitný spánok majú pozitívny vplyv na našu duševnú pohodu. Naopak, duševný stres môže negatívne ovplyvňovať naše fyzické zdravie. To je svätá pravda, to každý by si mal uvážiť. Prepojenie stresu a celkového zdravia. No, stres môže mať negatívny vplyv na naše zdravie, ako spomínal, stres dokáže zabíjať a vedie k oslabeniu imunitného systému. Zvýšené riziko ochorení môže spôsobiť chronické problémy. Preto, keď je človek veľmi dlhodobo v strese, väčšina ochorie
proste telo mu vypovedá nejakým spôsobom, byť chorý a potom človek musí byť doma a týždeň, 2 byť doma. Proste je to tak, lebo stres zničí celú imunitu. Dôležitosť spánku a regenerácie. Spánok je nevyhnutný pre regeneráciu tela i mysle. Preto by sme mali spať optimálne 8 hodín. No. Niekomu viac, niekomu menej, samozrejme ideálne 8. Dostatok spánku zlepšuje náladu, koncentráciu, pamäť a posunuje imunitný systém. Výživa je vplyv na naše zdravie. Zdravá strava je základom, ako som spomínal, pre zdravý život. Konzumácia vyváženej stravy, dostatok vitamínov, minerálov, vláknin posilňuje imunitný systém a chráni nás pred chronickými chorobami. Preto samozrejme strava je dôležitá. Dnešná strava je dosť problematická, lebo veľa vecí je toxických, veľa pesticídov je a tak ďalej. Treba si vyberať ideálne od lokálnych farmárov a tam je určite viac vitamínov, minerálov, pohyb a jeho benefity pre zdravie. Pravidelný pohyb má širokú škálu zdravotných benefitov. Preto človek mal sa hýbať minimálne 10 000 krokov denne a zlepšuje kondíciu, posunuje svaly, kosti, znižuje stres a chráni pred chronickými chorobami. Preto hýbte sa, nikdy nepolavte. Ideálne žiť aktívny život, celý život. Monitorovanie a sledovanie zdravia. A sledovanie monitorovania zdravia nám pomáha čas identifikovať zmeny v tele a prijať potrebné opatrenia. Taktiež sa dá monitorovať zdravie pomocou napríklad smart hodiniek. Napríklad existuje mnoho nástrojov, ktoré nám to môžu pomôcť. Tie fitness trackery, mobilné aplikácie a tak ďalej. A takisto skener Zaito vám samozrejme ukáže o mnoho viacej takéto hodinky. Ale už človek, keď vidí, že niečo sa deje, vidí to aj na tých hodinkách, mobile, tak už mal by sa dať oskenovať a aby zistil vlastne, kde je problém. Aby sme to včas zachytili. Osobná zodpovednosť za vlastné zdravie. Každý je zodpovedný sám za seba. Nikto sa nemôže na nikoho vyhovárať, že je kvôli nemu chorý alebo kvôli nemu sa mu niečo stalo. Proste každý je zodpovedný za svoje zdravie a je dôležité, aby sme aktívne pracovali na jeho udržiavaní. To znamená zdravý životný štýl, pravidelné prehliadky a včasnú intervenciu v prípade potreby. A je tu záver a kľúčové odporúčanie. Dôležitosť zdravia je nespochybniteľná. Malo by to byť číslo 1 pre každého, len žiaľ, väčšina to nerieši proste. Nerieši to a je to vidím aj vo svete a preto som tu. Preto sa budem snažiť dávať také hodnotné informácie a pomáhať nejakým spôsobom, akým môžem. Venujme sa preventívnej starostlivosti, zdravotnému životnému štýlu a včasnej intervencii. Skenovanie Zaito môže byť účinným nástrojom pre včasnú diagnostiku a personalizovaný prístup k zdraviu. Ak vás zaujímavé takéto informácie ohľadne zdravia, tak ma naďalej sledujte. Dole pripínam link na Facebook a Instagram a čoskoro otvárame aj prvý salón zdravia, kde sa budeme venovať všeobecne o zdraví, o produktoch a tak ďalej. Tak ma sledujte a buďte zdraví.